Zdravím, zdravím. Dneska sme tu u takého kratšieho videa, ako nájsť sekeru. Toto je môj taký mini domček, postavený úplne na hore. Takže tak, to bol šialený nápad. Nachádzame sa priamo vo nepriateľskej vesnici. Asi viete že kde to je. Toto vesnica je dobrá. Každý vie, keď niekto nemá klot ako želátku, tak môže si nazbierať z toho tuna. A toho tuna tu je úplne hodne. A vidím, že mám šťastie dneska na zombíkov. Takže bude poriadny fight. Takže predĺženie videa. 5 minút to určite mať nebude. Koment. Čiže... Fíha. Tu vás je. Oni sa bijú navzájom, to sa stáva sem tam. Potom budú mať menej života. Je to niekedy výhoda. No niekedy nie. Kedy jak. Dobre, ja sa to pokúsim vyriešiť nejak inak. Lebo to by som zdržoval celé video. To bol nečakaný zmena udalostí. Stačí ho ináč raz seknúť, keď vylezie na tú strechu, on spadne. To už mám overené. Na to sa pozrieme, že či môžeme vyrobiť bombu. Akurát tú bombu nemôžeme vyrobiť, lebo sú počítačové čipy. Ale mám molotova. Takže to skúsim vyriešiť zapálením molotova. Dvaja naraz. Traja. A už začnú potom zdrhať. Bum. Problém vyriešený. Toto tu je vlastne pokračované save, ktorý ste možno už videli. Takže tak. Sem tam je dobré si zmyť krev, aby vás nenahádzali zombici. Proste domborodci. Ja ich volám, že nekrofágen. Ináč fanúškov ďakujem, že ma vôbec sledujú. Robím to zo zábavy, keď mám čas. Teraz momentálne je čas, že maturujem. O 2 týždne alebo týždeň. Už si to teraz presne nepamätám. Takže tak. Teraz mi konečne vyšiel čas natočiť nejaké video. Takže trošku koment k tomu. Moc ďakujem za 10 odberateľov. Len čakal som, že budú aj nejaké komenty, len nikto mi nič nepíše, takže pohoda. V popisku bude aj odkaz na môj Facebook. Keď máte nejaký názor na to, tak mi napíšte. Môžeme si keď tak sem tam spolu zahrať Foresta. Hrávam po novom už aj Subnautiku. Mám originál, kúpenú na Steame. A ešte som si zohnal aj hru Sundeep, ktorú možno budem natáčať. Určite aspoň jeden diel z nej bude. Takže tak, toľko k tomu. Došla mi blbá energia. Prečo nie? Bežne sa to stalo. Tupik je taký hladný, že nestíha sa mu ani energia doplniť. Najlepšie si nazbierať čo najviac klotov, aby ste mali do zásoby. Za to mám aj tu na základňu vo tejto vesničke, lebo kloty idú potom samé. Má to svoje výhody. Keď dlhšie neotvárate save, tak sa vám všetko respamne jak mne. Nehral som Foresta na singli, ani nepamätám, vieš. Takže takto, milí diváci.
Uvidíme, že kedy sa mi podarí vydať toto video. Takže nejak tak. Rozmýšľam, že skade mám začať. Asi začneme od špičky lietadla. Lebo tam je vlastne základ, kde treba nájsť horolezeckú sekeru. Lebo dnešný diel by mal byť hlavne o tom, že kde sa nachádza horolezecká sekera. Ja si sem tam ešte zoberiem nejaké dynamity. Zoberiem si nejakú kolu. By išla. Áno, mám. Už som na full. Tak sa najím na chvíľu. A snad to bude dobrý. Jo, ešte som rozmýšľal, že skôr než sa tam vydáme. Všetci youtuberi, čo som zatiaľ videl anglické videá, používajú cheaty a takto nakrútia, aby... Mohol som to urobiť aj tak ja, ale... Ja radšej neskúšam, lebo cheaty mi moc nejdu. Áno, som trochu cheater, ale... Som skúšal cheaty, lebo tú väžu by ste bez cheatov nepostavili. Túto konkrétnu. Čo mám na nej hore domček. Keď sme začali natáčať video. Takže tak. Cestou vám môžem ukázať, kde je Fame Gun, ale to už asi každý vie. Každý normálny by to mal vedieť. To je králik. Joj, rozmýšľal som, že keď mám tie 3 kože, tak myslím, že by sa dalo 3 kože, prosím pekne, a 2 lana a vyrobíte si takéto banky. A keď si ich nasadíte, tak vám dajú možno aj armor natrvalo. Neviem, jak to bolo, ale pri tým starých verziách to tak bolo. Neviem, či to je teraz tak. Aha, nekrofagen. Nedaj si říct, a nedaj. Moc příjemný v úvodzovkách. Takže táto epizóda bude názov Jak vyrobiť boty, to bude krafťák a bude to mať názov zároveň jak sekeru. Nice, horolezecku. Lebo som si všimol, že zatiaľ nie sú na YouTube videá slovenské a české. Takže tak. Keby ste ma, že chcete ma kontaktovať, tak mi napíšte na Facebook. Alebo môj Skype je SVK Slovensko. To si pretočíte potom, keď tak v zazname. Sorry, že tieto videá sú bez strihu, ale tak vychádza, jak vychádza. S mojím uploadom som rád, že to vôbec dám na internet. Mám že dobre mi to sťahuje, ale keď sa treba, že niečo vyrieši, tak je s tým trošku problém. Ináč, kto nemá listie, stačí toto posekať a spadnú vám listky z toho tak, že bude vám stačiť na krafťak, na armor. Ináč, po novom už nemusíte dávať lizardov, takých malých chameleónov na armor, ale možno sa dočkáme toho, že možno aj v dnešnej epizóde, keď nájdem krokodíla, tak dáme to tam. Myslím, že toto už video bude dlhšie, no nevadí. Do rána to hádam bude na nete. Takže uvidíme, že jak. Takže tak. Jeda aloe. Než tu v tejto časti sa stále dajú nájsť veľmi dobré veci. Kufre sú tu všetko. To je snad zázrak. Normálne zázrak. Koľko tu je toho? Rozmýšľam, že by som sa mal nájsť skôr, než vleziem do tej jaskyne, lebo ak do nej vleziem, tak
to bude horšie než zle. Aha. Takže ja nemám... Dúfam, že sa dá bude dať vykraftiť. Toto je ešte zo starej verzie. To je myslím, že z verzie 30 sa toto objavilo, PDAčko. To vám merá, že koľko ste spravili krokov. A tak ďalej a tak ďalej. Myslím, že stigov mám dosť, tak si môžem vykraftiť oheň. Stále stávam iba tie jednoduché, lebo väčšinou dlho nevydržia a ja ich na dlho nepotrebujem. Zatiaľ som urobil príliš veľa králíkov, aby nevyšlo to mäso na nič, tak si ich upečiem všetko. Typujem, že ma rafne nejaký zombik zozadu. Každú chvíľu. Pretože tu je cesta medzi jedným a druhým táborom. A horšie je, že dole to je katastrofa. Takže uvidíme, že či to vôbec prežijem. Lebo dostať sa tam je strašne ťažké. Ten vchod je, jak je tu na tieto stany, je tu na ten vchod. Pôjdeme tam za chvíľu. Len si na to musím pripraviť veci. Štít z korytnačky by sa hodil, ale keď sa nedá, tak sa nedá. A že by sa dalo? No, vylez. Korytnačka, vylez. Sorry, tu bude asi strých, ale nebude. Nemám rád videa bez strihu, ale tak to bude, jak to bude. Takže sme sa najedli. No a ideme. Ideme dolu. Toto bude zase prekvapenie. Ináč je teraz znova vec, na čo som prišiel. Keď potrebujete lampu, stačí urobiť toto a lampa je hotová. Jaj, to nedopadlo dobre. Stade sa to dá zoskočiť bezpečne. Nejaké lano, kosť. Fajná veci sa tu dajú nazbierať. A zase pitomá voda. Tam by mali byť zombici. Áno, sú tu. Presne, jak som čakal. Dobrí domorodci. A pekné privítanie. Ešte jeden. Video ďalší čas nebolo, lebo nebol čas. Teraz by mal byť čas. Takto sa to dá doskočiť celkom v pohode a tu je tá moderná kosekera. Takže ja sa s vami lúčim. A to by bolo pre dnešné video všetko.